Pre množené hlodavce, najmä potkany a myši, sú problémom každej prievidskej mestskej časti. Žijú v kanalizačnom systéme a diery, kadiaľ vychádzajú na povrch, sa dajú nájsť ľahko. Sú lokality, kde potkany možno vidieť aj za bieleho dňa. Samospráva preto vykonáva prostredníctvom odbornej firmy preventívnu deratizáciu, čo je vlastne regulácia týchto škodcov. Preto hovoríme o regulácii, lebo nedokážeme žiadnymi prostriedkami ich totálne zlikvidovať. Čiže ide o zníženie populácie na prijateľnú úroveň. Deratizácia sa v Prievidzi robí dvakrát do roka, na jar a na jeseň, v dvoch etapách. Najskôr teda je taká prvá, kde sa zameriame na nejakú, nazvime to, všeobecnejšiu deratizáciu. A potom po vyhodnotení a nejakom monitoring, po nejakej obhliadke sa vykoná druhá fáza. A už táto druhá fáza je častokrát možno taká doplnková, alebo v prípade neúčinnej tej prvej, dá sa povedať, taká agresívnejšia. Jarná deratizácia začala posledný aprílový týždeň. Týka sa pozemkov, verejnej zelene, objektov vo vlastníctve mesta. Pri deratizáciách sa zameriavame samozrejme na podnety od ľudí, ktoré zbierame či už v zimných, letných mesiacoch a podobne, ale tie lokality, o ktorých si myslíme aj po komunikácii s odbornou firmou, ktoré sú alebo teda spadajú pod také miesta s potenciálnym výskytom nebezpečných hlodavcov. Sú to predovšetkým stoiska, smetných nádob, lokality kanalizácií alebo nejakých pustov, taktiež nejakých iných menej čistých priestranstiev v meste. Podľa odborníka je všeobecne deratizácia v slovenských mestách finančne veľmi podhodnocovaná a týka sa to aj Prievidze. Rádovo takéto mesto, rádovo by malo stáť celoročná deratizácia bez ani nejakých 20 000 pri danom stave. To hovorím veľmi pri skromnosti. To nie ide o to, aby firma zarobila, ale o to, aby tie deratizácie mohla robiť zodpovedne a v dostatočnom rozsahu. Položiť, skontrolovať tie zohrané a znovu. Ročne na tieto práce minieme 6 000 eur. Pre ilustráciu, v meste je viac ako 500 kanalizačných vpustí a viac ako 10 000 metrov štvorcových verejnej plochy. Preto je deratizácia zameraná hlavne na miesta, kde je z predchádzajúcich období zaznamenaný vysoký výskyt hlodavcov, alebo na miesta, ktoré nahlasujú obyvatelia. Snažíme sa tú Prievidzu pokryť, ale takto cieľene. Aby deratizácia mala zmysel, potkan musí zožerať určité množstvo nástrahy. Dôležité je použiť správnu podľa prostredia. Do kanalizácie sa dávajú nástrahy parafínové, ktoré sú certifikované na to, aby v tom kanáli vydržali nejaký čas. Lebo potkan je dosť prieberčivý, splesnivé nebudú žrať. Pri vonkajšej deratizácii nástraha nemá byť pohodená voľne do kanalizácie, ale pripevnená. A pokiaľ je na to priestor prísť kontrolovať, keď je zožraná, doplniť a takýmto spôsobom to robiť. Väčšina dnes používaných jedov na hlodavce obsahuje látky, ktoré narušujú cievy, až dôjde k ich prasknutiu. Účinnej látky je v nástrahe 0,005%, pričom potkan váži od 250 gramov do 0,5 kg. Majitelia psov sa teda báť nemusia. Keď je to fabricky vyrobená nástraha a niekde nájde takýto gélik, pes, a nebodaj by to zohral a má 2-3 kila, tak sa mu absolútne nič nemôže stať. Na hubenie sa môžu využívať iba prostriedky, ktoré sú registrované na ministerstve hospodárstva v centre chemických látok. Navyše sú v nich aj znechucovadlá, ktoré potkan alebo myš necítia, ale domáci miláčikovia ako mačka či pes áno. Potkan, ktorý nástrahu zožerie, nehynie hneď. On prežíva aj niekedy 2 týždne a jednoducho môže už nie je plachý, už môže behať po vonku, už sa nebojí ľudia. Preto sa môže stať, že uhynie na povrchu. Ak ho nájdeme, mali by sme zavolať odbornú firmu, ktorá ho zlikviduje a miesto vydezinfikuje. Hlodavce, to je jedno, či myši, či potkany, sú prenášači veľmi závažných epidemiologických ochorení. A dneska je v podstate hitom koronavírus. A vzhľadom na to, že aj tento vírus je v podstate zoonóza, takže je možný prenos aj týmto zvieraťom. Ľudia robia často chybu aj tým, že zasypávajú diery, z ktorých hlodavce vychádzajú. Sťažujú tým prácu deratizérom. My nemáme kde tú potravu dať.
No máme, môžeme vedľa, môžeme do, ja neviem, do kanála, ale najúčinnejšie a najbezpečnejšie do ich nôr, oni to majú po ruke skrátka. Zasypaním diery ľudia iba upozornia potkanov, že sa niečo deje. Tie sa vynajdu a spravia dieru vedľa. A navyše ešte nám tú potravu i pre nich určenú nemusia hrať, lebo sú zneistili. Aby boli deratizačné zásahy čo najviac účinné, nevyhnutná je i spolupráca obyvateľov. Hlodavce majú radi miesta, kde je neporiadok a majú sa kde schovať. Ich veľkému výskytu prospieva aj nepriame krmenie potravinami, ktoré nechávame pri kontajneroch alebo splachujeme do kanalizácie. Toto je už otázka disciplíny obyvateľov. Pri deratizačnom výkone je potrebné rešpektovať výstražné označenie, dodržiavať bezpečnostné predpisy a zabrániť deťom a zvieratám v prístupe do lokality, ak je takto lokalita označená. Zákon o ochrane, podpore a rozvoji verejného zdravia myslí i na výskyt hlodavcov v priestoroch bytových či rodinných domov a záhrad. Tam podľa platnej legislatívy musí vykonať deratizáciu práve majiteľ objektu a tu sme upriamili aj na zmeny legislatívy, kde vlastníci nehnuteľnosti sú povinní už vykonávať deratizácie v určitých etapách. V týchto prípadoch však náklady na deratizáciu hradia vlastníci bytových či rodinných domov.